Mali by sme byť live. Mali by sme byť live, chlapci. Spúšťa sa. Pozrieme sa. Pozrieme sa, či to funguje. Dobre, spúšťa sa. A je to tam. Či? Áno, sme tam. Malo by to už byť. Áno. Tak, pozrieme sa, či to funguje všetko. Čo je to? Tá kvalita. 265. Jo, je to full HD. Nie, je to len HD, ale je to tak, že... Super. Vyzerá, že to ide. Bez lagov. Takže všetkých vítame. Na tomto streame. Kde sa dosereme. To vám viem garantovať. Takže je to stream z PC-čka, by the way. Je to stream z PC-čka. Nepočuť váš? Zvá? Čo? Počkaj, ale nie. On trolí, pozri sa. On nás počuť. Počkaj, daj to. Počkaj, what? Vážne, prečo? Poču nás. Je počuť. Počujem to ja. Počkaj. Možno sme tu dali nejako ticho, alebo čo je to? Počkaj, musíme to pustiť tu. Okay, ale nie, on trolí, pozri sa, on nás počuť. Je nás počuť, ale slabo. A inak to... Počkajte, musím sa dať bližšie k mikráku, či to bude lepšie. Lebo naplno to mám nastavené, hej. Mikrofón, takže povedzte mi, musí nás byť počuť. Ja ťa počujem, neslyším ťa. Blbe slyšie to je. A jak to mám akože dať viac? Ono sa to tu nedá. Nedá sa to viac nastaviť, chlapci. Je tu proste, ja to mám na max nastavené, počkajte. Takže, jaj, počkajte, vypnúť toto, tak počkajte, jaj, ono to nejako blbo ide, vážne, vlastnosti. Prečo to tak slabo? Je to naplno? Je to úplne naplno? Nepočuť. Tak viete, čo musíme urobiť? Musíme urobiť plán B, a to je dať zvuk z webky. Tak, teraz. Dobre. Teraz je zvuk z webky, takže idem si to vypočuť. Jups. Idem si to vypočuť. Tak, počkaj. Jaj, počkajte. Počuť nám. Vypnúť toto. No. Tak, počkaj. Ja ale slabo, počkaj. Počkaj. Či teraz to pôjde dobre? Prečo to tak slabo? Je teraz... to naplno? Je to úplne naplno. Si najhorší. Díky moc. Musíme robiť plán B. Tak, teraz si to bude lepšie počuť. Dať zvuk z webky. Tak, teraz. Dobre. Teraz by to malo byť dobre počuť. No, a ja si myslím. 8 divákov. Ojoj. YouTube nepríjma video dosť rýchlo na to, aby divákov sa teda bude prenos. Ojoj. Máme problém. Pedové. Stream bol slabý výstup videa. Oh, a je to v ryti. Je to v ryti. Funguje to? Funguje to? Dobre, napíšte mi, či to funguje, či to ide proste. Či to normálne ide, či počuť, či ide všetko, ako má, ako normálne proste. Božka, to je trošku nezmysel. Čo je nezmysel? Že to nejde. YouTube nepríjme video dosť rýchlo na to, aby musím... Plynuli, bude to dnes, ale... Plynuli. Internet ide. Je to v pohode? Ide to? Máme problém. What the fuck? Čo je s tým? Stream bol slabý výstup videa. A je to vidieť. Počkaj. Či sa mi to vypne? Ja neviem, či to ide. Ja neviem, musíte mi napísať vy. Ide to? Nejde to? Je to... Čo sa deje? Teraz je zvuk. Dobre, napíšte mi, či to funguje, či to ide. Ježišie, ide to, či to nejde? Ja to neviem. Neviem, či to ide, či to nejde. Počkaj, tak počkaj už. Funguje, že vraj. Ide to normálne. Bude aj FIFA, kámo. FIFA nebude, lebo to sriem cez PCčko. Ale mne to píše slabý výstup videa. Ale čo je? To je blbosť. Je všechno. Normálne vám... Akože, tak uvidíme. Pozri, lebo mne to píše, že slabý výstup videa. YouTube nepríjma video dosť rýchlo na to, aby bol stream prinulý. Zvesujem, že bude prenos ukrad do vyrovnanej pamäti. Proč máš tak veľký čelo? Kamo, to neviem, to sa pýtaj toto, boha. Čau, fosi, čau, Palouš. Dobre, no. Vyzerá, že ide všetko.
Vieš, že ide všetko. Ako, lebo mne to píše, že to nejde, ale vy hovoríte, že to ide. Tak počkaj. Musím rácetný. Ja si myslím, že to ide. A ja si myslím. Čekajte, ozaj, pozrieme sa, či to nebude lepšie, keď dám nižšie svetlo. Tak toto je asi najlepšie, že? Keď to dám. Asi. Dúfam. Jej, dám lenky. Dobre, dúfam, že to vážne ide. Dobre. Dobre, no. Takže dajte like, ak chcete, aby sme začali teraz a dosereme sa. Hej, hovoríme vám, budeme jačať ako babi proste. My sa dosereme. My sme hrali túto návko. Hej, hrali sme druhú noc, dávno, pradávno a povedali sme si dneska, že prekonáme náš strach, lebo my sme proste hrali na reprákoch naplno a viete, ono tam vo FNAFku ide o to, že vy musíte počuť, že či niečo ide. No a my sme to nepočuli a proste, my sme to nepočuli a proste nás to vysrašilo a my sme sa dostali v tej sekunde. Dobre, no, takže dajte like, ak chcete, aby sme začali hneď teraz počuť. Ide, Je tam síce dosť veľká táto, akože oneskorenie, ale to je normálne. Dobre, myslím, že to ide. Je to divné, nechápem, počkajte, viete čo, skúsim refreshnúť. Možno je to chyba v YouTube, nie niečo? Naživo? Video blow. What the fuck, man? Dobre, nechápem to. Ale... Do vyrovnávacej pamäti. Možno, neviem. Prečo si dal takú blbosť? Ako myslíš hru? Ak myslíš hru, že som dal takú blbosť, tak toto. Tak, tak som dal, lebo my chceme prekonať si strach. Uh-huh. A chceme to nastreamovať, ako sa dosereme živo na streame. A bude to veľká zábava pre vás. No, možno. Asi, hej. Ježiši Kriste. Ja si spomínam už na to. A to si ho ešte nezapnuli ani. By the way, sorry, ak bude počuť náhodou ozvenu, lebo my to máme na reklam, na toto. Na... My to máme na reprákoch. Takže čo? Ty si blbosť. Lebo mohli by sme to na sluchatkách, lenže ako by sme to urobili, keďže musel byť niekto z nás mať, hej, sluchatka. A my to chceme, ako obidvaja to potrebujeme počuť, hej. Keďže sme tu dvaja. Dobre. Tak. Takže, počkajte, refreshím si ešte toto tu. Či to v pohode ide všetko. To je normálne. Vyzerá, že to ide. Ide to dosť neskôr, ale tak... Kedy bude stream FIFA? Kámo? Neviem. Niekedy bude. Dobre, chlapci. Čo myslíte, jak sa máte? Máme sa po sranie, chlapci. Dobre. Dám, viete čo, ja tu dám takú vec. Dám tu text. A dám tu, že... toto night counter. Že nám to bude počítať, aby ste vedeli, že na akej som vlastne... noci. Aby ste potom sa nepýtali v komentári, že aké sme noci, tak dáme, že night counter a dáme, že night two. Hej. Dobre. Dáme možno iné písmo. Alebo je to v pohode? Čo mi na to povieš, Palouš? Neviem. Počkaj. Kebyže dáme takéto iné, čo mám stiahnuté, im takto. Jak to bude vzerať? To je lepšie, podľa mňa. Mhm. Dobre, a teraz kebyže to posunieme a dáme to nejako... Ja som to dal túto takto dole, len ono sa to nedá tak roz... Vieš čo, toto by bolo dobre, kebyže to tak beží dole. Vlastne ja. Nie, to bude dosť podľa mňa tak ruší ten stream. Čau, Bizoňko, Onky! Čo, je náš prišiel? Áno. Á, je to tu. To je pravda. Ja myslím, že sa vás budú, že sa budú lekať spíš vás než tigri. No, je to pravda, my proste úplne... Takže pohoda. Dobre, Night Counter je tam, aby ste vedeli, na akej sme noci. OK. A dá sa to? Dobre, myslím, že takto. Ja časom myslím, že my ani tú druhú noc neprejdeme. Neviem. Ale už, Onko. Ja viem, že ty teraz si myslíš, že sme si ťa nevšimli, ale ono, ten stream je o neskôr asi aj, možno aj o minútu, o menej, možno trochu menej ako minútu, takže my sme ťa pozdravili teraz už pred 30 sekundami a ty to možno vidíš až teraz, čo sme ťa pozdravili, takže Onko, neboj sa. Iluminát Kokocký. Ďakujem, David Gaming. Ďakujem. Takže, zase tu máme inteligentný komentár, takže, dobre, posledný check, či všetko ide tak, ako má. Vyzerá, že to ide, máme to všetko v pohode,
Onko už je tu, už to plače na streame, lebo sme ho nepozdravili, pritom sme ho pozdravili. Dobre. Logika. Vyzerá, že to ide všetko v poriadku. Vyzerá, že všetko ide. Počkaj, pozriem sa. Oh, bože. Áno, už tam dávam na encounter, takže... Dobre, choď už raz, ideme, chlapci, ideme, ideme hrať. Dobre. Dobre. Inak povedzte mi, keby to bolo náhodou moc nahlas, alebo dačo, ale... Takže, okamžik, okamžik pravdy. Naša. Nočná mora sa vracia. Ježiš, ten zvuk. Ja som Scott Hefton. Je to tam? Ideme na to? Musíme. Are you ready? To je na to. Je to tam. Druhá noc, chlapci. Dobre, ale sme to. Dobre. Paloši, počúvaj, ty budeš najviac počúvať. No ďakujem, akože. Ako... No, nemusíš vysomniť, že tam blízko, ale poďme. Je to tu. Ježiš, staré, dobré časy. Ja sa bojím. Akože, jak sa svieti? Shift, shift. Ten pravý? Nie? Á, no, citrelo. Dobre, ježiš, keby ťa bany vystrašil teraz. Dobre, ticho. Jak sa zatvárajú dvere? What? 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 Lagla mi hra? Mne sa vypla hra? Ho? Jak sa? What? Mne blbo? Mne sa vypla hra. Mne sa vypla hra, chlapci. Mne sa to vyplo. Ono to nechce, aby sme to hrali. Mne sa vypla hra, chlapci. Ono vie. Tá hra vie. Mne sa vypla hra. To ja ešte raz to spustím. Dobre, musíme to zapnúť znovu, chlapci. Musíme to znovu zapnúť. Laguje sa to. Dobre. Pokus číslova. Ono to nechce samo, aby sme nehrali. Ježiši. Pohoda. Pohoda. No, skala. Pohoda. OK. Dobre. Dobre. Nepovedzte mi, keby to bolo náhodou moc nahlas, alebo dačo, ale... Ja pozerám, že či sa to seká. Takže, okamžik rádi. Naša. Naša hlava sa vracia. Ište zvuk. Ja som schopný. Je to? Ide na to? Are you ready? Dva, dva. Dobre, zapala sa mi hra znovu. By the way, vysvetlím to asi tak druhýkrát, ono to má asi tak minútu, možno aj dve minúty o neskorenie, čiže vy mi na to čo napíšete a ja to vidím až tak neskôr, takže prebačte, keď napríklad teraz som pomaly zapálňal hru alebo také veci, takže sa ospravedlňujem. Čo som povedal zase, okej. Okay. Môžem vybať. Dobre, ideme na to. Ideme rovno na to, nechcem to zdržovať rovno. Dobre. Teraz uvidíte, ako sa dosereme. Lebo niekto, väčšina píše, že to seká. Niekto píše, že neseká. Akože nám to neseká, hej? To, čo tam seklo vtedy, tak to seklo aj nám. Ale akože inak, keď pozrám stream, tak vôbec mi to ani raz neseklo. Dobre, počkaj, už hráme, Maťo, už hráme, hej? Toto už nesmie byť. Dobre. No je to tu. Dobre, staré dobré časy. Nie. Ja som dosratý už teraz. Ja to by som radšej takto nerobil. A čo mám robiť? No veď kontroluj tie dvere. Počkej, ticho. To piče. Jak sa zatvára? Shift. Mne sa to nedalo stlačiť. Chod, to piče. Ja som v piči. Kačkej. Nie. Ja sa poserem. Shiftom sa zatvára. Áno, veď sa ti hovoril. Ty koko. Ja som v piči. Prečo to robíme? Ja som v piči. Ja sa to nemôžem povedať. Chod do piče. Chod do piče. To je v piči. Ticho. Ďak bol. To je v piči. Ja som posratý. Ďaká bohu. Už sme prežili jednu hodinu, takže prečo sa tam nieš kontrolovať? Tam nikto nebude ešte. Nie, dozadu nie, paď, to by strašiko.
Cicho. Dobra. Okay. Teraz to pijcie. Cicho. Kokot. Ja chcę zomrzeć. Cicho. To za dużo, za dużo. No jasne, już tam idzie. Pijcie. Proszę, cicho. Ty piczu, mnie bucha serce. Ja dostałem infarkt. Ty kokot. To za dużo, za dużo. Do lewa. Ty piczo. Ty o 2 godziny, to jest rekord, kamo. Ja są w piczu. Niczego krwi i hrniec. Z lewa. Cicho. Ja se pozoram precz, akože, ale... Je to z lewa. Skrina. Čo teraz? Zasvieť a shift. Drž shift. Áno, držo. Koľko? A pusť. Jo, ešte tam je. Ešte? Skús. Dozadu, rýchlo, dozadu, Freddy. Musím. Dobre, do leva. Počkaj. Dobre. Ja mám také laky, kámo. Počkaj, ticho. Ty pičo. Dozadu, rýchlo, dozadu. Rýchlo, dobre. Dopredu nemusíš, tak skriňa. Keď ťa skriňa. Do leva. Áno, dobre. Niečo počujem. Sprava. Ticho. Dozadu. Dobre, rýchlo doľava. O, čo to bolo? Nič. O, shift! Maťo, choď teraz doľava. Musím? Mám zasvietiť? Nie, nesasvieť. On ťa vysáši inak. Kde? Ser na to. Dozadu? Nie, to sú toho, to ma straši! Je to v piči. Sprava. Zavri. Nič. Skade. Choď na bani ho. Dobre, zavri. Je tam, dobre. Sme v kľude. Nikol, ty zajac hnusný. Ticho. Nesasvieť hlavne. Nič tam není? Nič. Môžem ísť preč? Preč, choď. Dozadu. Ale si keď asi... Ty kokot. Je štvrté. Ja som sa dosral. Chalabíže. Ježiš, mi búcha srdce. Keď vás to nebaví, chlapci, tak choďte do piče. Ja som v piči z toho. Pičo. Oh my god. Akože, nebolo až tak strašidelné. Bolo to len tak na 3 sekundy, že som sa vysomne dosral. A potom akože, teraz už som tak celkom ide. 4. hodina to bola. Dobre. Ideš ti teraz. Dobre. Chalouši ide na to. Je to v piči. Ja to nechcem ani hrať, kopco. Ty bude sa nikde rovnako. 4. hodina, no bol som na to, čo bolo úplne... Teraz musíš ty počúvať. A počkej, to bolo zľava ten bunny? On tam bol nakoniec. On tam bol. No ale chápeš, že som nič nepočul. Ono, počul som niečo, zavrel som. Nepočul som nič, chvíľu. Keď chceme stíšiť tú hru. Prečo stíšiť? To je nahlas, kokso. Ale tak potom nepočuješ, či tam je, však teraz som nepočul ani dýchanie, ani nič. Ale ja som počul koroky, to boli také dupace, ty vole. Asi preto, lebo tú hru pozerám prvýkrát v živote. Aha. Akože, ak vás to nebaví, nemusíte pozerať, proste robili sme ten stream preto, lebo tak či tak by sme si to zahrali, tak aspoň môžeme sa podeliť s tým, ako sa pozrieme. Jo, na súbicu, ja si, že sme sa nezalakli.
Čiže... Počkej, nie, ja sa chcem pozrieť, jak to vyzerá. Lebo ono to je trošku dosť oneskorené. Tretia hodina, tak tam to bude, to si chcem. Dobre, Pavši, dáme si prestávku. Len chvíľu. No, tam to bolo o chvíľku. Čtvrtá hodina. Dobre, Pavši. Teraz zavrieš dvere si. Takže nalujeme si, hej, kolu trošku. Prepočiť, že akože toto, keď tak sa vráti, tak opäť... Bojko! Seká. Jasné. Ďuje. Tak si to skús zahrať, ty. Mne to vôbec neseká. Jak som do strany. To je pravda. No ale skúšte si to vyzáhať. Teraz tam to bude, teraz ten bunny. Už ho tam počuť. Mi sa ešte teraz sú ruky, chlapci. By the way, ak to teraz... Toto, ak sa my teraz pozeráme dozadu, že my chceme vidieť tú reakciu, my si teraz musíme trošku odísť z toho jumpscare-u. Takže potom, keď tak sa tak vráte o 3 minúty, hej? Keď tak sa vráte tak o 3 minúty a potom už budeme pravdepodobne hrať. Pavši, nalejem ti. Počkej, ja chcem vidieť ten... Teraz to chcem vidieť, tamto. Tretia, štvrtá bola. Do sranca. To bol ten... Mali točiť fifu. Možno by to bol lepší nápad. Akože, my sme to chceli. A teraz to nechceme, ale proste... My sme teda taký záväzok, že chceme prísť druhú noc. Už to príde. Teraz to príde. Nie. Teraz. Teraz. Čo to robíš? Ja, ešte to nebolo, to ešte nebolo. Počkej, nie. Štvrtá noc. Ale teraz to seká. Dobre, áno, to viem. A mne to seklo len chvíľu. Nech ho dobiť, že nech si slúbe. Presne tak. Teraz tam bol Bany. Počkaj. Aj ty. Pravši, tu máš kolu. Počkaj, Jonáš píše. Aj ty si bol. Na videu to není také strašné, ale keď hráš sám, to aj by som... Jak sa boja. Chcel byť. No, teraz to príde. O chvíľu. Teraz, tam už to blíká. Dobre. Vieš o tom, že ja som popravde učil, že náš vystraší. Hej, lebo blíkali svetla a ja som zabudol už vôbec. Pohoda. Ako ja viem, asi mi to vôbec nevyzerá tak, ale... Dobre. Nikto sa nezlakol. No, my sme sa zlakli. Dobre, takže... Do píkol, umpala už ja ideš na to. Vieš čo? Je môžem byť pravý challenge. Ja sa na to idem dívať na tú hru. Taký challenge, ktorý by mal byť samozrejmo, ja som to nerobil, lebo som kokos. Dobre, každý na to. Ideme na to. Paloši, musím to dať do bezpečnej vzdialenosti. Ježiš. Paloši, je to v piči. To pi... Ja sa bojím, aj keď už som len, aj keď som len tu. Ale keď hráš, tak je to ešte horšie. Nie, ja som nechcel, ty vole. Ty, ako sa vás nadá? No. Je to počuť? Ty, ako sa odchádza, sadil? Dole, myškou. Daj. Aha, tak to je blbosť. Nepočuť to! Nepočuť! Vypni hru. Je to blbosť. Nepočuť hru? Počkajte, vypneme hru na chvíľku. Musíme skúsiť, či nám ide zvuk vôbec. Či to je v retraku. Ja mám zvuk, počkaj. Ono, počul som niečo, zabral som. Nepočul som... Repraky! Čo to s nimi stalo? What the hell? Pohni. Počul som nič. Ale ja som pročil koroky, to boli také dupace. Na mne idú repráky. Aha, my sme slačili toto, z toho strachu som slačil toto, aha. Vidíš? Ja som to slačil. Ja, tak ty. Jebo ja som to zapínal, ale musel to... Dobre. Sera. Sorry za to čakanie. Sorry za to čakanie. Jolo, ti to pič. To sa boj, to sa... Pluzi sa do strave, som sa smial. Ježiš, ani to už nezapínaj, keď ste pane. Ježiš, no asi tam. Paloši, ide sa na to. Sorry, že ste tak dlho čakali. Hovoril som vám, že chodí na chvíľku preč a potom sa vráte, keď nechcete čakať. Ale my sme boli posraní. Napíšte ja. Len jeden. Dobre, Paloši, poď, ideš na to. Ideš na to. Je to vrti. Aj bože. Poviem ti dačo na to. Bože, ja sa tak zlaknem. A ja sa zlaknem. Ale počkaj, už musíš počúvať aj ty, hej? Dobre, Pavši, počkaj. Ja mám taktiku. Dobre, tu ešte by nemalo nič byť. Osobne si myslím. Tyve, teraz ako keď ako hrá prvý machaj. Kocho do srany. Hej, chlapci, dám vám,
Skúste si to vy zahrať, kokso. Tyvo, tie hodiny! Tyvo, ten zvuk tej hry, dobre. Kokso. Ježiš, to čo, prečo som to spravil? Bože, to je ovládanie to. Ja sa pozerám a ty si nepozeráš, a to isté ja. Až tak od druhej som spozoroval, že oni začali tak chodiť, vyslovene, že tam boli. Ty, ja to počujem niečo, ja neviem, či to je on, presne. Ty kokso, či to je... Dobre, ticho. Ticho. To je nie on, tá ona, číka. Dobre, do prvá hodina, už to začne. Ticho. To nie je ona. Nič. Dobre? Ja sedem na klavesnicu. Dúfam, že na mňa tá číka nepošle ten cupcake. Poviem, že k ní Foxy. Ale Foxy tu je... A som druhej? Nie, Foxy. Ticho. Akože není to sranda, chlapci. Není to sranda. Ja viem, že to vyzerá, že sme posraní. Aj keď sme posraní. Ona ale... není počuje ni ten zvuk z tej hry, ten malý. Ticho. Nič. Od druhej to začne. Musíme dať druhú noc, minimálne. Musíme to dať. OK. To bol asi Bunny. Či? To bol Bunny. Ho nepočuješ, iba keď si u dverách ich počuješ. Ďaká Bohu! Ja počúvam, hej? Ja hlavne počúvam. Tak to ďakujem. Nevážne. To je hrozné. Ja počúvam. Nič. Juž, tam bol! Videl som ho tam. To. Zadu, vieš, zadu. Bunny? No, tam sa prichádzajú okolo steny. Dobre, ty sleduješ. Ty kote, blbo! Koľká hodina? Tu mám. Pohoda, pohoda. Počkaj, ja som niečo ale počul. Skriňa. Foxy, ty blbá skriňa! Neznášam skriňe. What? Lagvo? Spadí. To pišť! Ticho, ticho. Čo? Ono, jaj? Vlastne ono sa ešte hrá? Ty ešte hráš? No. No a teraz. Tak to chodomu. Teraz vám. To ešte hrá, bebaťu. Ticho. Tu čo? Ježiš. Aha, dobre. On sa spustil Google zrazu. Vážne? Lebo ty si stlačil jednu tlačítko, vieš? On sa spustil Google. Ja môžem jebať. Ne! Ticho, ticho. Je tam. Ticho. Není tam, dobre. Ticho. Ticho. Ja počúvam hore, že práve. Ticho. Ja som počul síce dýchanie, ale nie mi to ucho. Čo? Čo to bolo? Zozadu, zozadu. Veď som to už robil. Dobre. Dobre. Fuj. OK, ja som v tretej hodine. Ticho. Neviem, ako by... Ticho. Ja som skončil v štvrtej. Dobre. Oh, ja sa to serem raz. Ja som si... Ježiši Mária. Dobre, Paluši. Ja končím. Širi. Ja skončím. Ja skončím. Ja skončím. Skončím na YouTube. Počuješ? Nie. To je dobre. Dobre, naľavo, naľavo. Dobre, teraz. Ticho. Zavri! Počul? Ty to nepočuješ? Nie. Dobre, otvor. Nebol! Nebol tam! Dobre. Ty kokos. Zasvietil si tam? Počuješ? Zasvietil si zo... Áno! Baťu, ja svietim všade! Ticho. Ty, ja mám laky, kam. Dozadu. Dobre? Ticho. Doprava. Počkaj, počúvaj. Doprava. Veď idem. 5 hodín. Počuješ? Čo? Zavri. Kde bolo to? Veď to bolo u teba. Ja neviem. Dobre. Ticho, doľava. Doľava.
Tvoje kurč. Dobre, ja to kašam. Ja nemám. Ja už na to nemám. Á, bože. Ticho. Tyvo, ja som ako dievča, fakt? A ja. Ja mám proste. Ja neviem, ja vážne. My sme boli v 5 hodine. My sme boli v 5. Tyvo, radšej by som dal cesko. A ja. Ja by som tiež dal radšej cesko. 5. hodina. A to nebolo počuť akože. Bolo len ukáž, troch. Čo to počuť? Vyslovene. Neviem. Akože ono, tá hra, no ona hra sama o sebe nelaguje, to musí lagovať len stream, ja to nechápem, a prečo? Dobre. Ja si to už je tu pozeraš v kvôlke, aha. ja mám dosť chápu, ja akože I am fucking done. I am fucking done. Koľko to hodina je tam na streame, proč? Koľko tam je hodín? Jedna ešte mám. Čo? Ešte hrám Rake, že? Lebo mám fakt nájde. No. Ja som im dosť paloši. Ja mám dosť, akože, ak chceš hrať, nech sa páči. Ideme cesko najradšie. Ja mám vážne dosť paloši. Ja mám taký pod, viete čo? Ja mám nápad proste. Dneska už mám dosť. Nevážne, ako, ja viem, že proste s nimi úplne ako nubovia, ale proste... Potrebujete od tých, až potrebujete sa na to pripraviť. Ježiši Kriste. Ale tak, mimochodom, že tí, čo to hrajú, tak mi povedzte, že keď zatváram tie dvere a počujem ho a zatvorím, tak a potom otvorím, tak ma raz vystrašil. A že čo mám potom spraviť? Hej. Či mám normálne odísť a potom sa tam vrátiť a nebude tam už? Alebo máš zasvietiť, alebo... Alebo ja neviem čo, alebo... Lebo zasvietíš, to... vystrašiť ťa. Otvoríš dvere, zasvietí ťa. Teraz zasvietiť, vystrašiť ťa. Pôjdeš späť, pôjdeš na druhé dvere a môže ťa vystrašiť. No. A keď prídeš späť, tiež ťa môže vystrašiť. O to ide. Takže nám povedzte, že ako máme robiť, že ich počujeme. Lebo ty zavrieš dvere a, a potom čo keď dávka vzadu? Ty nemôžeš odísť stade, chápeš? To je... A skôr Until Dawn. No, Until Dawn to nebolo také strašidelné, podľa mňa. Lebo som to dal... No. Dobre, ja mám taký nápad, Balaš. Ja viem, či s tým budeš... Ja viem, že oni s tým nebudú súhlasiť. Ja viem, no. Ale teraz ukončíme s tým. A na budúce, keď ty prídeš ku mne, tak to zahráme. A dáme druhú noc. 100%. 100% dáme druhú noc. Už sme, teraz sme to hrali po, neviem, roku. A akože už vieme, že čo trošku. Už sme boli v 5. hodine, hej? Ako ja viem, že proste teraz to snímame ako úplne detaľ, ale... Ty koks. Dobre, ja neviem, ja mám pocit, ako... Ja podľa mňa... Keďže... sa musím vypripraviť na to psychicky. Tak... Sa pod... Tak toto. Takže by sme ukončili stream. No. Ešte nemusím napísať, vieš, čo máme robiť. Ty, čo to teda hráli, hej? Nie, oni to, oni chcú, oni budú chcieť, že toto, ale chápeš proste. Vieš čo, ja sa ich spýtam. Že, napíšte, že kto z vás hral túto hru? Hej, teraz napíšu všetci, vieš, aby sme vzali ako retardí. Jasne. Počkej, pozriem sa, či už ten jumpscare bol ešte asi nie. Tam je hrozne dlhé uneskory. No a to je drž strašne dlhá, to je len druhá hodina. Tak to akože... Tak toto keď budú počuť, tak to budú zadať. Počkej, skúsim refreshnú stránku, či náhodou to není v tom chyba? Alebo vážne je to také dlhé? Koľko? Ježiš. To je koľko to? Tretia? Tretia hodina? Vážne? Ty je. Dobre, takže... Neviem, ja by som to osobne by som to ukončil. Počkaj, kým, vieš, kým sa dostanem k tomu. Počkaj, nie, ja vám dám na výber. Ja mám ešte možnosť, ešte jednu, čo by som mohol urobiť pre neho. Čo? Že neukončíme stream, ale zahráme napríklad CS-ko. Aha, to akože hej, hej, ako, že aby aspoň ešte neukončil sa stream, tí, čo tu chcú, aby bol stream. Alebo ukončíme stream a zahráme to určite... Tak podľa toho, koľko je ešte divákov tu, poď, koľko je tu divákov vlastne? 17 momentálne, ale že nie, proste podľa toho, či to chcú. Takže ak chcete, aby pokračoval stream proste, a aby sme teraz nám kedy išli s tým ešte CS-ko, tak proste napíšte. A ak chcete, aby sme teraz vypli s ním a išli to streamovať napríklad toto FNAF-ko ešte a prejsť druhú noc napríklad o týždeň, keď príde Paloš alebo tak, tak tiež napíšte. Alebo ale keď sa spôjdeme teraz hrať CS-ko a neukončí sa stream, tak tiež budeme to robiť. Takže buď teraz ukončíme stream a zahráme to na budúce, alebo neukončíme stream, zahráme ešte napríklad niečo iné, nejaké toto napríklad CS-ko a potom ukončíme stream. Takže... Ty sa tam bavia. Ako ja viem, že to je smiešne proste. Ja to chápem. Vieš, ale tyvo, ja som zvedavý, že koľko z nich napíšu. Tyvo, že koľko, vieš, že tí, ktorí to hrali. Dobre, no, tak počkaj, pozriem sa, to už bude možno 4. hodina? Koľko to tam je? 4. To bola 5.
Ale ja som ho nepočul, toho paňho, absolútne. Ani ja. Ja som ho možno počul len také trošku, ale som si myslel, že to je niečo z okolia. To sme počas celej hry počuli. Hej, však to úplne také... Mal, vieš čo, ja ti nám takú radu, Paloš? Počkaj, ty si čo vlastne robil? Ty si mal zavreté dvere, hej? Nie, ja som nemal zavreté, ja som hneď sa palil, vieš. Jaj, to, vieš čo máš urobiť, Paloš, ja by som ti dal takú radu. Čakaj dlhšie a nezasvieť, že proste, ja viem, áno, akože keď už viem, keď už napríklad si nie... Pozri, Paloši, že ty napríklad zasvietíš zadu, vieš, že tam nie sú Freddy, hej? Pôjdeš dopredu, vieš, že tam nie je Foxy a vtedy vieš, že môžeš čekovať dvere. Čiže keď vieš, že Bonnie je naľavo, že nie si si istý, hej, a máš čas, akože nemusíš sa teraz ísť rýchlo na druhé dvere, tak, že nie si si istý, hej, že nevieš, či tam je, či možno tam je, ale nie je také jednoznačné, tak ja by som nechal otvorené dvere. Pozrieme sa. Aha, tí koca zaujímavé komety akože píšu. Hej. Hadajú sa tam s Patrikom. Ty koca. Čakaj, koľko tam je 5 hodina, takže teraz to príde. Teraz nie? Nie, na pravých, na ľavých to bolo. Na ľavých, no však? No, a toto sú práve. Nie, toto tady bolo. A to už bola 5 hodina, to už bolo možno 5 a pol hodina. Teraz to príde. Teraz? Áno. Ja som... Vieš čo, ale aspoň nie vieš, že kto to bol. Nevedia, či to bol ja, či ty. Ty si... Aboj... Ty to bol. Čo, ak som to bol ja? Ty si... Paolo, že skúšaj to. Hej, ty si sa pozeral... Ty si, počkaj, ty si pozeral na klavesnicu, či... No, klave... Tak to klavesnicu máš, bylo to dobré. Ty si pozeral celý čas. Dobre, takže teraz by mali už teraz je tam takéto veľké onesky, tak už by mali o chvíľku počuť, že či teda to chcú takto pokračovať alebo nie, takže... Ty ho nepoznám, že je to hrac. Takže počkáme a podľa toho, keď budú potom písať, tak uvidíme, ty kokos. Oh, jaj. Čo to je? Ty ho sa tam bavia o takých divných veciach. Príde R-Race. Ja nepoznám žiadnu hraci, to bola Race, ty vole. Čo ma to má zaujímať? Ja mám dosť... Ja mám vážne dosť tejto hry. Ja, na dneska, hej. Kľudne, proste, na budúce, keď prídeš, tak môžeme dostať proste, ale teraz, ja ako predtým, keď sme išli prvýkrát hrať, tak som nebol ešte tak vystrašený. Druhýkrát som bol trošku menej, ako v prvýkrát, lebo už som bol v tom, hej, po tom prvom jumpscare som bol tak menej. A to o tomto druhom už akože mám dosť, že už nechcem tretíkrát začiť ten jumpscare, o to je. Ale jak sme sa zlakli toho, tej Foxy. Počkej, to je ten Foxy, či tá Foxy? Koľko ti skôr bezdomovci? To je tá Foxy, či ten Foxy? Tá Foxy sa mi tam, nie? Či? Tá, myslím si, že sa tá debatuje o tom, že je to tá Foxy. No ale tak proste dobre, tak Foxy, dajme tomu, jak nás vystrašila a ja som vlastne úplne zabudol, že vlastne po fnaštorovke, keď ťa vystraší, takže to vlastne ona ťa to nezabije. Ona keď na teba skočí. A my sme úplne, jakže my sme sa zlakli a my sme úplne už nehrali. Dobre, som teda, čo napíšu. Oni stále tam píšu o ňom. Chod si kresliť autička. O tom Patrikovi, Patrik no, ty, za... no, o tom píšu. Píšu. Ja mu dám, na 5 minút. Akože vážne, už zbytočne tam vytvára hladky. Bože, bavme sa o normálnych veciach, ktoré sa pýtame. Dúfam, že som nedal zlému človeku. Prosím. Nie, to on to bol. Hej? Myslím si. Áno. Tak počkaj. Je to on. Je platná žiadosť. Hej, ja viem, no ono to tak bude, musím robiť toto. Počkaj. To tam nevidím. Tak, kde je? Toto? Toto je on. Je? Áno. Hm. Dobre. Mám dobre, takže my už len čakáme na to, keďže to má také veľké oneskorenie, len na to, že kedy... Či nám napíše tie odpovede. Hej, že... O čo som prišiel? Či... No, prišiel si o dve noci. Takže, ale nebojte sa, bude to v zázname, hej. Takže keď sa chcete pobaviť, môžete si pozrieť záznam. Konečne, dík. Povedz, čo je, keď môžete prišiel žiadny prekladač. Ježiš, ty si... Z také hádky. Už nepovie ti nič, lebo som ho banol, vieš? Takže tak. Dobre, no. Tak napíšte. Fak ide. Tu ďalšie hádky sa tam idú, hádam, vytvára.